Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Tak toto je to, čo sme zo pár mesiacov nemohli používať. Umelá nástraha, lov privlačov. Vítam vás v relácii Rybárska televízia, v ktorej sa dnes budeme venovať lovu dravca. Povieme si niečo o love dravcov na stojatej vode, povieme si na tečúcej vode, oslovíme lovca, opýtame sa ho, ako sa mu darilo na začiatku tejto sezóny. Nie je to tak dávno, je to asi týždeň, určite aj vy máte svoje skúsenosti, môžete porovnávať, takže poďme za Peťom na ryby. Osobne som privlačovú sezónu, alebo v podstate sezónu zahájil s privlačovým prútom v ruke na rieke, nakoľko na jazerách je dosť veľa topolov, všade sú rybári, ja som nakloním tej privlači skôr, takže väčšinou uprednostňujem tú plochu, kde je ten tlak menší. Takže tá rieka bola pre mňa vyhovujúca, myslím si, že som si veľmi slušne zahájil sezónu. No ale teraz sa momentálne nachádzame na jednom mŕtvom ramene, takže aspoň v krátkosti si môžem povedať, že čo mi tu minulý rok fungovalo, aké nástrahy, aké typy vedenia. Nejaké ryby som tu pochytal, boli to aj peknejšie kusy, ale väčšinou to boli malé šťuky alebo mali zubačikovia. Mal som tu jedného sumčeka, ale to bolo skôr v zimnom období. Takže skôr sa budem venovať tomu, čo mi tu fungovalo v týchto letných, teplých mesiacoch. Keď chceme cieľene loviť napríklad zubáča, tak musíme tú nástrahu viesť dosť prirodzene, nakoľko hlavne ten väčší zubáč už nie je úplne taký, že sa nechá ľahko oklamať. Tie menšie jednice skáču v podstate, ako malé deti sa chovajú niekedy tí zubáči, že trafíte ich na jednom na nejaké malé hrane, v húfe, je v podstate jedno, či to nad nimi preťahnete tesne nad dnom plynulým pohybom, alebo okolo nich budete skackať. Ten zubáč vám to zoberie, ale ak chceme chytiť väčšieho, tak potom musíme to dno jednoducho nejakým spôsobom preklepávať, to zubáča celkovo vydráždi k záberu. Myslím si, že každý má nejakú svoju techniku, ja sa snažím si tú svoju nejakým spôsobom stále vylepšovať, ale najčastejšie, ako to robím na jazerách, je, že nechávam gumu v podstate dopadnúť po náhode a potom sa snažím mu jemne ťahať plynulým pomalým pohybom nad dnom s tým, že občasne zastavím alebo jemne podvihnem do stĺpca. Nie veľmi, pretože nie je dobré, keď s gumou skáčete hore-dole, to toho zubáča akurát vie zmiasť, to vôbec nie je úplne v poriadku, podľa mňa aspoň teda, čo mám osvedčené. Takže toľko asi k nejakému takému vedeniu, ale každý samozrejme si to praktikuje podľa seba, ja to robím vám takto, takže zatiaľ mi to celkom funguje, samozrejme vždycky to môže byť aj lepšie. Povedzme si teda niečo s umelým nástrahám. Zo začiatku sezóny vždycky používam gumy nejaké okolo 5-6 cm. Záleží aj od toho, kto na aký prúd chytá, kto akú prívlač obľubuje. Ja skôr takú jemnú až strednú, čiže venujem sa v podstate lovu dravcov zo začiatku sezóny na gumičky vo veľkosti nejakých 5-6-7 cm. Robím to tak kvôli tomu, že v týchto teplých obdobiach je dosť poteru pôdiku, je veľa tých rybiek, takže dravci v podstate majú tej potravy dosť. Snažím sa voliť farby k tým gumám čo najprirodzenejšie.
aby jednoducho zapadli medzi tie beličky alebo tie plotičky. Fungovala mi hlavne gumička od firmy Relax, veľkosti 2,5 a farba modrá perleť. Na túto gumu mám nachytaných cez všetky dravce, ktoré asi sa u nás vyskytujú bežne, čisto ostrieže, bolenie, štuky, zubače. Mám od krásneho sumca z rieky, 103 cm, presne na túto maličku 2,5 kopítko, farba modrá perleť. Takže to sú vlastne gumy, ktoré preferujem. Sem tam potom samozrejme, pokiaľ sa bavíme stále o jazere, v prípade, že nejaká veľmi špinavá voda, tak použijem nejakú bielu, alebo to je veľmi obľúbená farba pre gumy, biela, hlavne majú to rať zubáče, ale aj šťuky, aj čokoľvek. Takže biele gumičky, alebo potom nejaké kriklavé farby. Čiže to sú v prípade, ak je tá voda ozaj že špinavá, tak sa snažím používať také. Ja osobne na jazerách moc bobblery nepoužívam, ale ak áno a k tomu príde, že si chcem zachytať na jazerách povedzme nejaké šťučky, tak jednoznačne siahnem po bobbleroch od firmy Saomo. Najlepšie mi fungujú bobblery Frisky, ktoré vlastne sú delené, majú lomenú lopatku, ale dajú sa zohnať aj s normálnou, tam je potom rozdiel do akej hĺbky sa ponárajú. Ja používam wobblery, teda tieto Frisky SR-ko, ktoré majú tú lopatku delenú. Pokiaľ chytám pri nejakých prekážkach alebo pri nejakých brehoch, kde sa šťuky zľúbia vyskytovať, tak určite siaham na tie. Správajú sa veľmi vo vode prirodzene, majú neuveriteľný pohyb a ich vedenie nepotrebuje nejak extra rýchle navíjanie navíjakom. Ten wobbler veľmi má krásny kmitavý pohyb, čiže stačí pekne jemne okolo tých prekážok, pomaličky navíjanie, s pomalým navíjaním ten bobler ťahať a tie šťuky sa za ním jednoducho bláznia. To mám naozaj osvedčené, ale ako som povedal, väčšinou používam na jazerách gumičky, sem tam nejaký boblerík, poprípade nejaký menší hornet, keď je niekde hlbšia voda, chcem chytať dole, nejaké 2,5 metrovej alebo 2 metrovej vode, tak použijem nejaký potapavý hornet v nejakej ostriežovej farbe alebo podobne a v takom prípade očakávam nejaký iný záber, napríklad od zubáča. Tak ste mali možnosť vidieť, ako sa lovia dravce na stojatej vode. A lepšie povedané, bola to skôr taká teoretická časť, lebo kvôli topolom sa absolútne loviť nedá. A na druhej strane nezavidím ani kaprárom, lebo na hladine je veľa rýb, hlavne tých násobových kaprov. Myslím si, že ryby neberú nikomu, takže zrejme to pôjde buď ráno alebo večer. Teraz si však povieme niečo iné. Povieme si niečo o love zaujímavejšom podľa môjho názoru, lebo som rečný rybár a budeme loviť dravce na rieke. Vyberieme sa na šťuky. Túto sezónu som začal s prívlačkou v ruke na rieke. Bolo to z viacerých dôvodov, prečo som sa vybral práve tam. Ako prvý je ten, že je tam podstatne menej rybárov, pretože sa otvorili všetky jazera, takže najväčší rybársky tlak je momentálne asi na tých stojatých vodách. To je jedna vec. Druhá vec, je tam podstatne menej topolov, čiže nemám problém s neustálým očisťovaním šnúry. Môžem si bez problémov zachytať bez akýchkoľvek v podstate obmedzení na podstate akúkoľvek nástrahu. Miesto si vyberiem, ako hovorím, je ho tam teraz veľmi veľa, takže stačí sa poprechádzať popri rieke, kde nepoznáte terén, popozerať na vodu, či sa tam nejaká ryba ukazuje. Presne takto som to urobil nejakú túto sezónu. Niečo k tomu, ako som to zahájil a čo som pochytal.
prvý deň, vlastne ako som vyšiel na ryby, to bola sobota, som prišiel na rieku, začal som chytať šťuky. Používal som nejaké rotačky, ale väčšinou som používal gumu. Bolo pomerne slnečné počasie, bez mráčiku, bez nejakého vetra, takže tá ryba jednoducho, ťažko povedať, ako by sa chovala. Skúsil som to, bol som úspešný asi tak, že som chytil možno jednu, dve ryby, čiže nič moc. Išiel som taktiež v nedeľu, bolo to v podstate za rovnakých podmienok, bolo také isté počasie, bez zmeny, čiže tá ryba v podstate som čakal, že bude reagovať takisto, no opak bol však pravdou, pretože som chytil za popoludne, za nejaké 3 hodiny asi 18 šťúk v jednom úseku rieky, čo bolo úplne neuveriteľná rybačka, nenormálne dobre som si zachytal. Práve som zdolal šťuku, no nie je to úplne celkom tradičným spôsobom. To je dôkaz o tom, že šťuky sú momentálne aktívne skôr pri hladine. Táto sa bohužiaľ chytila trošku netradične, chytila sa trošku za hlavu. Buď chcela zaloviť po tej rybke a úplne ju netrafila, alebo lovila po nejaké iné. Zábery od šťuk prichádzali v strede, v stĺpci. Ako som tú gumu nechával prepadávať, veľakrát sa mi stalo, že mi zabrala po dopadnutí do vody, ako prepadávala, tak skrátka som dostal záber, bola to šťuka. Nejaké som chytil aj pri dne, ale to boli asi len 2 alebo 3 zábery, možno z toho som jednu šťuku iba chytil a ako hovorím, tú gumičku som ťahal väčšinou nie po dne, pretože tam neboli zábery, skúšal som ju ťahať niekde v strede. Tam sa tie ryby skrátka na to reagovali lepšie, či to bolo tým spôsobené, že sa zdržiavali pod hladinou a tá gumička ich skrátka vydráždila, ako okolo nich išla, neviem, s dnami skrátka nešli, išli mi skôr z toho stĺpca, hej, zo stredu niekde medzi dnom a hladinou. Rieka je však iná od stojatej vody v tom, že veľmi ľahko dokáže zmeniť svoju čistotu, svoj stav, záleží to všetko od počasia. Momentálne máme rieku, alebo teda nie iba našu, ale väčšinu riek dosť kalných, po prívalových dažďoch dosť vysoké stavy, takže podľa tomu musíme prispôsobovať aj naše nástrahy, na ktoré chytáme. Pretože zbytočne dávať do špinavej kalnej rieky mútnej nejakú tmavú farbu, ktorú tá ryba v podstate nemá šancu ani nejak extra zaregistrovať. Takže vtedy používať treba určite nejaké kriklavé, po prípade keď chceme chytať pod hladinou, že vidíme nejakú aktivitu, nejaké blízkavé rotačky s nejakou striebristou farbou, ktoré keď svieti slnko na vodu sa nám pekne trblietajú, keď ju ťaháme pod hladinou, čiže máme šancu na nejaký záber, či už je to boleň, šťuka, alebo niekedy aj jalec. Čo ma obzvlášť ale fascinuje na prívlači je lov boleňa, cielený lov boleňa na rieke, preto som začal niekedy, možno pred 2 rokmi sa tak viacej tomu venovať, kedy som začal používať tie hladinové wobblery a dodneska si nedám odpustiť na tento lov, lebo ma to naozaj neskutočne fascinuje. Už od toho, ako to dopadne, za ten kruh, kde sa nachádzajú, lebo najlepšie je to podľa mňa urobiť tak, že keď vidíte, kde lovia, viete tam dohodiť, tak hodíte ten hladinový wobbler za nich a skrátka tým pohybom, ktorý sa to má viesť, prejdete nad tým miestom, kde lovia a ten záber prichádza tak, že niekedy ten wobbler netrafí, vyletí do vzduchu a niekedy ten wobbler trafí a vyletí ten bolen do vzduchu s ním aj po záseku, aj pred zásekom. To ma najviac na tom fascinuje, hlavne to sledovanie tej nástrahy, ten pohyb a ten samostatný záber. To zdolávanie potom už je iba taká čerešnička na torte. Podľa toho podarilo sa mi zdolať bolenia minulú sezónu, má 85 cm. Neuveriteľný zážitok. Aj záber, skrátka šupa do prútu, že keby ho nedržím poriadne, tak mi ho vytrhne z ruky. Ale aj tie 60 cm, ktorých je tu hodne, tak tie je ako super, super zdolávačka, lebo to je bojovná ryba na ten hladinový wobbler, aj ten záber, úžasné niečo. No a to je na dne všetko. Mali ste možnosť vidieť, ako sa lovia ryby na rieke. Na začiatku júna udreli vysoké teploty, uvidíme, čo to urobí s rybami, či budú aktívne, neaktívne. Nachytali sme nejaké ryby, takže dá sa povedať, že sme spokojní. Ak ste boli spokojní aj vy a vysielanie sa vám páčilo, nezabudnite nám dať like, prípadne nám do komentára napíšte, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Na dnes končíme, majte sa dobre. Majte sa. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.